Viete zaobchádzať s nedostatkom času? Viete generovať čas alebo neviete generovať čas? Kto je zodpovedný za vytvorenie času? Hej, ako sa tvorí čas? Viete tvoriť čas? Správnym postupom, ale v prvom rade, že si vytvorím na to nejaký časový slot. To znamená, že chcem niečo spraviť, tak si musím vytvoriť na to nejaký čas. Musím si vytvoriť na to nejaký úsek. Niekomu príde na to, že ale ja nemám to kde dať, lebo ja už mám tak strašne veľa aktivít. Väčšinou, keď sa pozriete do diáru, tak len máte pocit, že máte plno aktivít, ale je tam všetko prázdne. Hej. Takže treba to niekde vložiť a treba začať s tým, čo chcete robiť. Treba to vložiť do toho diára a začať to robiť. Väčšinou prídete na to, že odstraníte v prvom rade tie nezmysly, ktoré začnete vytláčať prirodzene nejaké aktivity, na ktoré potom nemáte čas. Čiže ak si určite niečo, že je dôležitá priorita, tak si na to nájdete čas a niečo vytlačíte, na čo čas reálne nebudete mať. Ale to, na čo nebudete mať reálne čas, bývajú fakt nezmyselné veci. Málo kedy sa mi stane, že som v takej pozícii, ja sám pred sebou, že vytlačím niečo naozaj podstatné. Akože snažím sa vytlačiť niečo podstatné, lebo sa mi niečo podstatné nechce robiť. Ale aj tak ma to na konci dobehne a budem to musieť spraviť, tú podstatnú vec. Čiže väčšinou vytlačím niečo iné. Nejakú, ja neviem, Instagram, televíziu alebo nejakú hodinu. Čiže v prvom rade, ak chcete tvoriť čas, čas sa tvorí tak, že si proste poviete, že ho máte celé. Ako čas je vaša úvaha o tom, že čas máte. Alebo nedostatok času je vaša úvaha o tom, že čas nemáte. Keby ste náhodou mi neverili, tak sa pozrite okolo seba ľudí, čo majú veľa peňazí a tí ten čas nejako našli. Prečo veľa peňazí? Lebo sa hovorí, že čas sú peniaze, nie? A oni to nejakým spôsobom vymenili. Ten čas, ktorý si našli, v podstate za zdroje, ktoré majú.